skin. Prepáčte, je niečo nové? Neviem. Zuzana ho stále drží v umelom spánku. Ja aj myslím s pani Nosalovou. Tečie tretia infúzka a sladne má výsledky krvi. Bianka? Prosím, zavolajte do labákov, na čom sa zasechli. Marta Nosalová. Už netreba? Nie, treba. To je škôlka. Pardon. Áno, pani učiteľka. Prepáčte, ale ešte spí. Slúbila som vám, že sa vám ozvem, keď ho zobudíme. A ja už si aj viem, čo mi povie. Nejaký mladík bol svedkom celého incidentu, natočil to na video, už to stihol zavesiť na sociálne siete. Podarilo sa nám ho skontaktovať, máme jeho svedeckú výpoveď. Áno, bežím do škôlky, Jelenka strašne dohryzla a dokopala nejakého spolužiaka, vraj jej ukázal video. Ako Marian. Ako Marian, váš manžel Marian Turčan, kope Juraja Repaja. A už ste ho chytili? Idem po ňu, nech ju neunesie. Nie, ty nie, Hana. Ja pôjdem a dovediem ju sem. Tu budete v bezpečí. Vydávajte pozor na Hanu ako doteraz. Diana, zožente Vilmu, bude ju mala potrebovať. Idem zobudiť Juraja. Je čas. Môžem tu zostať? Môžete počkať, ale poprosím vás niekde mimo jednotky intenzívnej starostlivosti. Hneď ako bude pacient schopný vypovedať, ja vás zavolám. Poď.